neviem koľko ubehneš, Maťo, to je 5,5, 5,8. Trúfáš si ty kokot na takéto jeby? Daj to na 5. Na 5? No. To by bolo pomalé moc, nie? A sklon? Takýto nechaj rovinu. Rovinu? Podokopí sa trochu? No neviem, aspoň pol stupňa, ty kokot, nech to ide. Víš. Poradne sa utiahni, nech ti neujebe kolena, ty kokot. Z tých váh. A tu druhu dáváš? Dva. Dobre, dobre. Nemôžete to povoliť, lebo je to piči. Gym tip číslo 1. Kardio pred letom proste. S posilnením oných stehenných, ty kokot, svalov. To píče. Ty sa trháš normálne z tých. Čo? Ty sa trháš z toho kardia, Maťo, ty kokot. Ty toľko schudol, že sa dotrhal normálne. No poďa, to musí byť masaker. To musia byť intervaly a kokot. Pripravený? Počkaj. Pripravený? Pripravený? No a ukáž, jak ideš, no ukáž sa. Rýchlejšie, pridaj, Maťo, bez rúk, rýchlejšie. Val, poď, ešte, poď. Ešte 5, no poď. Ešte 15 sekúnd, Maťo, poď, už máš skoro kilometr. Poď, Maťo, zaber. Ideš jak pila. Ideš! Počkaj, pridám ti, makaj. Koko, dobre. Makaj! A bez rúk, Maťo, bez rúk. Ukáž im, kto je chlap, ty koko. Nice. Máme prvé, kamarát. Je dobrý proste. To je proste vyselačka. Toto je proste tréning. Toto je proste tréning. Tvrdý hardcore boys. Koľko zábehov? 2,55, šéf. Bang.